Čau, to je Duke, vítajte pri dnešnom videjku, máme tu opäť ďalšiu Unbox Therapy paródiu. Totižto, rával som o dvoch veciach v jednom videu, ktoré si potrebujem ja v živote kúpiť, a to bol ten Samsung monitor, ktorý má skoro uhlopriečku 50 a Nintendo Switch. Toto je Mario Odyssey edícia. Nintendo Switch je konzola, ktorá je stará už asi cca rok a má teda byť konkurenciou Xbox One a PlayStation 4 v tom, že je to handheld konzola, ktorú si môžete brať všade a môžete na nej stále hrať AAA tituly, hej? Takže poďme sa na to kúknuť. Shoutout Doinovi a Matrixovi, ktorí nám tento mesiac poslali neskutočné donaty, takže hlavne vďaka nim vzniká toto videjko. Takže akože obrovské vďaka. No dobre, jak sa otváraš, kamarát? Povedz. Ja osobne, čo sa týka Nintendo veci, som vlastnil Game Boy Advance, na ňom som najviac si fičal Pokémonov a tieto srandy, potom Nintendo Wii, hej, klasika, nejaký ten Star Wars, nejaký tenis, ping-pong, to boli veľké srandy. Ukáž. Si choky! Takže toto sú ovládače na Nintendo Switch, hej. Takéto malé, krásne, volajú sa Joy-Cony, OK? Máte ich takto. Pekne krásne dve. Čo je zaujímavé na tých dvoch malých kontroleroch, že každý funguje ako samostatný kontroler, čiže keď máte hru pre dvoch hráčov, môžete jeden odozdať kamošovi a hrať sa, ale zase keď máte nejakú viacej na ovládanie náročnejšiu hru, tak ich máte spolu ako jeden ovládač, dokonca aj oddelené od konzole, že môžete hrať takto, hej? Proste jak dementi, na gauči, hráš sa. OK, takže toto sú Joy-Cony. Toto je samotná konzola Nintendo Switch, dámy a páni, dobre? Nech sa páči. Toto malé je Nintendo Switch. Toto je iPhone 8 Plus. No dobre, čo tunak máme ďalej? Tunak máme safety na Joy-Con, ktorý sa napichne teda na kraj. Pekne krásne lánko na zapestie, aby sa vám to nejako táto nepomlátilo o zem. OK, to zatiaľ nepotrebujeme. No a čo tu máme ďalej? Nejaký paperwork, ktorý nikto nikdy nepoužije. Máme tunak HDMI kábel do telky a konečne tunak máme kábel do konzoly, ktorý nemá powerbrick. Tunak máme Joy-Con držiak, neviem ako konkrétne volá Nintendo, ale tunak dáte svoje Joy-Con ovládače. OK. Bang. Bang. A máte pekne krásne normálny ovládač. Layoutom podobný Xbox One, lebo máte páčky a nemáte ich zrkadlovo vedľa seba, takže pre tých, čo máte Xbox, bude to asi viacej prirodzené. A tunak je, keďže je to Mario Odyssey edícia, nejaký kódik, ktorý vám neukážem, lebo ja si to chcem zahrať, takže bohužiaľ. Čo tu máme ďalej? No. A toto je dock do telky, OK? Čiže toto je celá atrapa, tieto srandy môžeme dať už preč. Čiže toto je náš Nintendo Switch. Máme tunak ovládač s Joy-Conmi, máme tunak samotnú konzolu, OK? Máme tunak dock do televízie, ktorý si musíte zapojiť cez tieto dva káble a teda dva handstrapy na celý Nintendo Switch. Tak ukáž to. Čiže jak to dáme odtiaľto dole? Držíme túto tlačidlo a dáme to dole. OK. A teraz, toto je vrch konzole. Tuto tu normálne takto dáte. A máte normálne handheld konzolu Nintendo Switch. Keď sa pozrieme zo spodu konzoly, máme tu USB typu C, čiže ak máte nejakú powerbanku, tak by vám to malo v kľude fungovať. Ďalej tu nejaký kickstand, hej, ktorý môžete si takto dať, vyberiete ovládače, hej. A keď ste niekde v lietadle, v autobuse, niečo, kde máte akože nejaký stolík, tak sa môžete v kľude hrať, keď a nemáte problém. Ale zase, ja si myslím osobne, že najviac budem Nintendo Switch využívať práve takto v handheld móde. Pod kickstandom môžeme vidieť, že tu je slot na SD karty, pretože sám Nintendo Switch má nejakých 25 GB pamäte, čo není úplne veľa, aj tak väčšinou budete hrávať hry priamo z tých kariet, ale v prípade, že by ste nakupovali hry online, tak potrebujete viacej miesta a na to sú práve dobré micro SD karty, pretože sú celkom lacné a majú dosť pamäte dneska, takže to je úplne easy. Keď sa pozrieme na vrch, tak tunak máme teda game card slot, kde budete dávať svoje hry, máme tunak audio jack na sluchadla alebo na repráky, keď máte, výstup z chladiča, volume, minus plus a samozrejme turn on a off konzolu, takže dobre. Čo sa týka docku, dock je úplne jednoduchý, na spodku celého docku je USB-C, ktoré vám bude prepájať celú konzolu do HDMIčka, do telky, vidíte, tunak máte
celý ten cable management, sem plesknete nejaký AC adapter, teda do elektriny, tu plesknete HDMIčko a je tu ešte jedno záchranné USBčko, keby vám bolo treba, takže je to úplne super. A takto všetky káble pekne vyjdú cez túto jednu dieru, ktorú zaklepnete a máte vybavený cable management, čiže čo sa týka tohto, to Nintendo boli pripravení na takúto srandu. Čiže po hodine strávenej pri updateovaní celého Nintendo Switch a pri sťahovaní Maria a trošku herkatu, máme tu nejak Super Mario Odyssey, kde vlastne sa prvýkrát stretávame s videokvalitou celej tejto konzoly. Treba si uvedomiť, že z konzole do telky ide Full HD rozlíšenie, nie je to žiadne 4K, ale čo si ja osobne myslím, pri tejto konzole nie je vôbec 4K podstatné, ide hlavne o to, aby vám to vydržalo, keď to prenášate, hej, čiže na čo vám bolo na takej malej obrazovke, ktorú chodíte hore dole, 4K rozlíšenie. Obrazovka, ktorá je v rukách, ktorú máte ako handheld, je 720p, čo je teda HDčko, s tým, že keď to prepojíte teda do konzola, tak tam máte Full HD experience. Čo ako podľa mňa úplne stačí na to, aby ste si zahrali dobré hry. Ty kokos, ale pozrite sa, jak to dobre vyzerá. Čo sa týka exkluzivít, ako je Mario, Zelda a takto, tak to sú naozaj hry, ktoré nemáte na žiadnej inej konzole a to sú naozaj hry, ktoré na iných konzolách nezoženete a sú to hry, ktoré dokázali potiahnuť Nintendo Switch až potiaľto, hej? Nintendo Switch zatiaľ, čo je rok vonku, má okolo 15 miliónov kópií tejto konzole predaných oproti Wii U, ktorá má necelých 14 miliónov za celú dobu svojej existencie, čo je o dosť dlhšie ako Nintendo Switch. Nintendo Switch je naozaj vonku rok. A pozrite sa, ako sa mu darí. Takže ako môžete vidieť, mám momentálne teraz konzolu normálne v doku a normálne teda s Joy-Conmi na ovládači. Čo ja môžem teda urobiť, ako sme si ukazovali, že to dať teda von a keď odchádzate preč. Tak si jednoducho celú konzolu takto zoberiete do rúk a môžete ju hrať kdekoľvek. Čo je asi najväčší selling point celého Nintendo Switch. Veľa ľudí pri launchi Nintendo Switch mali problém s tým, že nemá veľa hier, že to bol najväčší problém, ktorý Nintendo Switch mal. Na začiatku tam naozaj bola iba Zelda, bol tam nejaký Mario Kart a viac menej nejaké tie indie tituly, ktoré pridávali nezávislí vývojári na Nintendo Switch Store. Teraz, keď som si pozeral obchod, máte tam Doom, máte tam Skyrim, máte tam dokonca Outlast 2, čo som absolútne nečakal, máte tam Rocket League, máte tam Payday 2 a dokonca, na čo sa ja osobne najviac teším, je, že v maji vychádza na Nintendo Switch remaster Dark Souls. Nintendo robí to, čo hráči majú najradšej, a teda, že môžu sa hrať kdekoľvek a majú tam svoje obľúbené hry, čo akože na jednu stranu musíte teda sa vzdať toho 4K rozlíšenia a nejakých tých super HDR efektov. Ale to, čo táto konzola dokáže vo vašich rukách, je niečo, čo nemáte nikde inde a je to najsilnejšia handheld konzola, ktorú môžete momentálne kúpiť. Ideálne pre ľudí, čo veľa cestujú. Ideálne pre ľudí, čo sa častokrát vozia autobusmi, vlakmi, lietadlami. A dokonca, akože čo sa mne najviac ľúbi, je tá možnosť multiplayeru pri jednoduchých hrách. Napríklad mám tu aj Pac-Mana stiahnutého, ktorého môžem hrať s niekým, komu dám tento druhý ovládač, hej. Aby sme si teda otestovali, ako rýchlo sa dokáže napojiť táto konzola naspäť na telku, tak poďme si to vyskúšať. Stačí vám iba vybrať ovládače z boku a môžete hrať ďalej. Oplatí sa nakupovať Nintendo Switch oproti PlayStationu alebo Xboxu? Momentálne teraz je ten trh, čo sa týka AAA titulov, teda nejaké tituly ako je Call of Duty a takto, celkom chabí, není tam toho úplne veľa. Čo si ja myslím osobne, že pri launchi sa úplne neoplatilo kúpiť Nintendo Switch, pokiaľ nie si nejaký veľký fanúšik, ale teraz, keďže už prichádza strašne veľa titulov, strašne veľa hier, ktoré môžete dokonca hrať aj online. Rocket League je veľmi obľúbený na Nintendo Switch hrať online, pretože je to úplne super, môžete to hrať kdekoľvek. Tak podľa mňa naozaj sa Nintendo Switch oplatí, aj keď vlastníte už nejakú next gen konzolu. Predsa len je to niečo unikátne a má to také exkluzivity, ktoré pri iných konzolách nemôžete si zahrať. Za mňa dva palce hore za Nintendo Switch, úplne sa na to teším, keď už si ho môžem poriadne zahrať. Čo si myslíte vy o Nintendo Switch, mi napíšte dole do komentu a zároveň skúste mi navrhnúť nejaký nový tech alebo nejaký nový gadget alebo niečo, čo môžeme vyrecenzovať v ďalšom videjku. Ja sa s vami pre dnešné videjko lúčim, zatiaľ sa majte a čaute.